Doľava. Doľava, hej. Lebo už tu pomaly hodinu brázime cez ten les a je to dosť tu také neznáme. Neviem, tam ideme síce. Ale to je strašne hlboký les. No, tak to. Však pozri, a my sme vyšli vôľ na hrebienok už. No nič, ešte ideme hľadať, no. Presne, no to budeme hľadať. Tuto hore je tá vtáčková oblasť. Podľa toho, čo sme zistili na internete. A ideme stále hore a tam by mala byť nejaká cestinka. A tam by malo byť... No, doľava ukazuje na mape. Doľava, dobre, tak tuto. A to joj. Tak je to, no. Super, tak ideme, len to troška také jamovité. Takže mapa ukáža. No, ideme pomaly tam, presne tak. To je zlý terén toto. Takto, no. Polia kúkal akorát z motorky. Že aj okrem motorek idú aj auta. No, už sa blížime. Tu je tá chatková oblasť, výborne. No, dobre, mám to. Konečne sme to našli od rána. No, už sme blízko. A je to pri tých ihličnatých stromoch. Tak, strešne. No, tak ešte aký kúsok prejdeme. Ešte ja už to tuším aj vidím, není to napravo? No, aj tu sú stromčeky. Vidíš to? No, čakaj, to sú aj nekolaje. Moje nervy, však vlakom neznáme sme tu. Nepoznanom. Ty kokso, ale asi tie stromčeky, to bude ono. Dobre, tuto parkneme, tuto si necháme takto autíčko. Dobre. A ide sa na to. Tak, ideme na to. Jupio! Takže takto nám to vyzerá to prostredie. Celé môžeme pozrieť. Je to presne tuto na tej mape. No, tam nebudem ukázať presne úplne. Takže máme GPS úradnice. Tak, tuto sme všetci pátrači. Tak, máme to tu. Ideme na to. Dobre, tak poďme na to všetci. Tak. No, vítaj po úzku. Po prdeli. No, to sme ešte stihli celkom po svetle prísť, čo je super. No, a ráno dojdeme domov. No, však za chvíľu pol dňa to bude, keď pôjdeme domov. Preč, len tak. Takže ideme na to. Aha. Nie je niekto tomu krytí civilné obrany, že sa kontaktuje? Že by? Neviem. Zoberiem si výbavu. Dobre, ideme na to. Zoberieme kameru. Zoberieme aj toto druhé. Tretie, štvrté. No, vy máte všetko, dobre. Takže túto tie ihličnaté stromčeky. No. Táto celá výbava. Mám plné ruky toho. Takže takto s videohlavou aj s kamerou. Plus palice k tomu. Určite sa to hodí. Takže takto vyzerá tá čistinka celá. No. Teší sa? Ideme na to? Tak poďme na to. No, tak je tu, to vidíme. No. Takže tu začínajú ihličnaté stromčeky. A hento kopček vzadu. Dobre. No, pokračujem v natáčaní, lebo mi už baterka došla.
lebo prechádzame viacero objektov, tak teraz si ideme pozrieť tento kryt civilnej obrany. Toto vyzerá tu takto. Toto je to takto. A tady to pôjdeme dolu. Táto to celé vyzerá. Dobre, držte palčeky. Takže dostal som sa až úplne dole a ide momentálne administrátor svojho YouTube kanála po stopách Urbexu. Takže vítaj v Poľsku, v kryti civilnej obrany. Je to troška také namáhavejšie chodiť sem. Alexander Express, kde musím byť zatiaľ vonku, lebo toto je dosť také neprístupné. Toto je kryt civilnej obrany, ktorý je zariadený a je to ešte aj materiál. Je to tajnú mapu nájdené hlboko v lese a je dobré si to natočiť. Môžeme aj vidieť. No, toto je druhý vles. Takže tajto sa dá krásne ešte dostať. Môžeme si to pozrieť, áno, je to tak. Takže, ahoj. No a toto sú všetko vecka. Takže keby k niečomu došlo, tak je sa kde ukryť. No, takže materiál, ako som vám spomínal. A tu ešte aj kopu ďalšieho materiálu môžeme pozrieť. Tu je nejaká výpočtová technika. Aj notebooky sú tu, všeličo je tu. Nech si toto aj nehají pekne. Je to ich. Je to parádne, no. Ešte je tu aj termostat na reguláciu teploty. Sice zime to tu nebudeme ako vykurovať, keď to je pod zemou stála teplota. A toto sú ďalšie. Aké zaujímavé to, čo? Neviem, ale pozri na ten motorisko, ty koksa, toto je história. Tam bieži do šlapov určite. Ten nový motory už stojí za nič, lebo to také tenké vynutia tam dávajú, že to vydrží chvíľu a potom to zhorí. Tu môžeme vidieť aj stroje. To je všetko možné. Kompresor je tu, farby sú tu, vlastne nebezpečný odpad. Tuto ešte máme nejakú rozvodňu malú. Tu máme ešte aj vháňanie vzduchu. Je to parádny bunker. Ale zaujímavé, že tá mapa pekne zaviedla. Že toto nemá zatiaľ ešte nikto stočené. Neuveriteľné. A zaujímavé, že hlboko v lese, však málo kto síce chodí. Chodelia síce na hríby, ale ešte nezakopli o ten výlez. No dobre, je to fajn. No tuto máme bočné chodíky. Toto tu zrejme, áno, toto sú dvere, ktoré sa zatvárajú. Tento obrovský betónisko. Takže keď príde k niečomu vážnemu, tu je reťaz, z ktorého sa to dáva prakticky manuálne dole. No, tu v tých miestností je dosť. Zaujímavé to. Normálne plne zariadené všetko. A ešte sprcha je tu, aha. To je paráda. Tu
tu je taká malá miestnosť. Tu sa tiež manuálne háňa vzduch. Paráda. A ešte plné výbave. Tu ešte nikto nebol. Tu ani nebude zvládnuť. To trika nie je určite. Takýto úrobek sa mi páči, pretože ako sme prišli, tak aj odchádzame, ale len s dokumentami. Tak sa to patrí. Keď to zoberieme, keď toto videli naši iní občania, už by určite došlo k rabovačke, ako ich dobre poznám. A aj tieto notebooky tu by to pomizli, už vidím. Takto parádne grafické karty Quadro. Sice už v tejto dobe je nepoužiteľné, povedzme, lebo je troška iná paráda používať najnovšie grafiky, 20 GB a vyše. Dokonca je 24 GB. A toto tu je vlastne elektroodpad, povedzme tak. No, je to paráda. Ešte si tak pozriem tú grafiku, to Quadro. Ja si tu pamätám tú Nvidiu, ale naživo som ešte nevidel, prakticky. Keď zoberieme, vyzerá to parádne. Áno, tak to tu vyzerá. Boli časy, no. Tak nech si to nehajú pekne. Takto úrobek to je fajn. Tak máme zdokumentované, dámy a páni, ideme von. Takže držte tam palčeky pri ďalšom natáčaní, ďalšieho objektu. Určite sa stretneme. Majte sa pekne.